dostáva za branu, kde si veľmi dobre chráni puk dlhou okejkou. V tomto momente si to približíme lupou. Čiže super na ňo nevie dočiahnuť, nevie mu ho vypichnúť. A v zápätí veľmi rozumným spôsobom nakorčuluje tak tesne ku konštrukcii brány, ako to je možné. Teraz si to približíme opäť lupou, čím vlastne znemožní ten pohyb pre brániaceho hráča, ktorý mu chce tou hokejkou ten puk dočiahnuť, vypichnúť. Využil bránku ako clonu, dá sa povedať. Áno, dostáva balans, dostal sa za jeho chrbát, vedomá otočka, a ako bolo spomenuté, dostal puk pred bránu a 16 potulný, zle postavený hráč a ďalší spoluhráči mu nedokázali zabrániť. Takže 25 za branou spôsobila tú peknú šancu a gól. Spomínali sme Marcel Miller, spoluhráč nášho Ivana Čiernika. Verme, že aj jemu sa bude takto dariť. Že zase štatistiky síce nehovoria o vývoji a o priebehu zápasu, ale keď outsider, ktorom v tomto prípade je to nemecké družstvo alebo mužstvo, vyhrávajú tieto veľmi dôležité také mini stretnutia, ako sú hity hrateľom, v tomto prípade aj tohoto gólu, vyhrané buly. Toto sú také malé čiastočky základu tomu, tej nemeckej hre, čiže stále hovorím o huževnatosti, pretože hokejovejší sú stále Američania, alebo hokejovejší sú Američania, ale vybijajú sa v rohoch a vybijajú sa tam, kde im to není takou povahovo určené. Ich hra je priamočiara s niekoľkými prihrávkami a tvrdou strelou na bránu, čo momentálne niekedy, keď som si všimol, že aj keď hráč sa pekne odsunul americky, tak tú nahrávku nedostal. Čiže trošku im tam viazne tá kombinácia. Príde to zápasmi. Trošku sa mi zdajú, že sú není nejak kombinačne zladení.